Takže zdravím všetkých. Tento monológ bude vo forme iba audia, nebude to video, pretože nemám príliš veľa času na editáciu. No a rád by som sa v tomto monológu venoval typom liečenia, ktoré vy môžete využiť, keď vlastne pôjdete do Južnej Ameriky za amazonskými liečiteľmi. Vybral som list, ktorý by vás mohol zaujímať, alebo niekoľko týchto liečení. Týchto liečení je o mnoho veľa a väčšinou, keď máte nejaký zdravotný problém, tak je najlepšie, keď prídete, ten liečiteľ vás skenuje a vytvorí vám proste individuálny plán liečenia, kedy tú dietu, ktorú vy podstúpite, tak bude presne šitá vám na mieru už podľa toho, aké problémy vy budete mať alebo budete chcieť vyriešiť. Ale sú vlastne aj diety, ktoré sú ako keby všeobecné, ktoré môže postúpiť kdokoľvek a veľmi mu dokážu pomôcť. Tak poďme k prvej takejto diete, ktorú si myslím, že by mal postúpiť úplne každý, pokiaľ nemá nejaké zdravotné problémy alebo nejaké problémy, ktoré musí urgentne riešiť. Tak jedna z najlepších diét, ktorú môžete vy podstúpiť, je tzv. Florecimiento de trabajo, čo je, dalo by sa preložiť ako rozkvitnutie práce, kedy vy pracujete s rastlinami, ktoré majú v sebe veľmi veľa energie varmy, takzvanej, ktorá vám prinesie veľmi veľa šťastia a veľmi veľa úspechov vo vašich pracovných a ekonomických sférach. Táto dieta väčšinou trvá od toho týždňa až po 3 týždne, ono to záleží kvôli tomu, že pokiaľ vaše energetické tela sú zanesené negatívnymi energiami, tak to chvíľku trvá, kým vás toho ten liečiteľ dostane a potom vloží tú energiu varmy do vás, aby sa vám darilo. No a ono to potom v podstate funguje tak, že s kýmkoľvek prídete do pracovného vzťahu, tak tá energia je naprogramovaná tak, že on vás podvedome začne vnímať ako, povedzme, dobrého partnera na biznis. Alebo sa vám začnú otvárať isté cesty, ktoré by sa vám nikdy neotvorili, keby ste tú dietu nepodstúpili. Vlastne sa dostanete do ekonomickej stability, o mnoho väčšej ekonomickej stability a o mnoho väčších ekonomických úspechov. Čiže pokiaľ máte problémy v ekonomických sférach, pracovných sférach, tak túto dietu vám vrele odporúčam. Je to v podstate veľmi rýchla dieta, nemusíte tu byť mesiace na to, aby ste to podstúpili. A je to aj veľmi dobré na to, že pokiaľ vy chcete riešiť liečiteľstvo dlhodobo, tak ono to liečiteľstvo aj niečo stojí však, a keď budete mať peniaze naviac, ktoré do toho môžete investovať, tak vám to veľmi v budúcnosti pomôže. Čiže pokiaľ sa chcete učiť napríklad liečiteľstvo alebo postúpiť viacero týchto diét, tak toto je jedna z diét, ktorú by ste mali postúpiť ako prvú. Potom tu máme ďalšiu dietu, tzv. Florecimiento de amor, to je vlastne rozkvitnutie lásky. To je, keď si nedokážete nájsť partnera alebo partnerku, tak znova sa používa energia varmy. Tiež to trvá okolo toho 1 mesiaca. Možno menej, možno viac, to záleží od vašej situácie, ako som spomenul v predošlej diete. No a táto varmy je vlastne naprogramovaná na to, aby ste vy boli pre opačné pohlavie o mnoho atraktívnejší. Ako keby budete tomu opačnému pohľaviu viacej voňať, bude sa na vás buď ženy alebo muži pozerať v úplne inom svetle. Táto dieta je celkom dosť efektívna, nefunguje to tak, že keď tú dietu máte, tak si proste niekde sadnete a zrazu to opačné pohľavisko vám samo príde. Musíte tiež proste sa o to snažiť, ale zrazu zistíte, že je to o mnoho jednoduchšie. No to funguje najlepšie, keď sa s ľuďmi stretnete a keď tí ľudia sú vlastne vo vašej blízkosti, tak vtedy ako keby tá energia funguje najlepšie. Potom je tu taký kontroverznejší typ diety a to sa volá Amare
dalo by sa to povedať, že je to trošku eticky diskutabilné, ale je to vlastne ako keby zviazanie druhého človeka láskou. Čiže vy keď nejakého človeka poznáte a ste do neho veľmi zalúbení, tak vy toto amare môžete použiť, vlastne tiež sem prísť a vy v tom človeku ako keby vytvoríte neskutočnú lásku a on sa do vás zalúbi. Ako som už povedal, je to trochu eticky kontroverzné takto ako keby kontrolovať človeka, ale táto dieta si ja myslím osobne sa dá veľmi využiť v manželských vzťahoch, kde sa už láska vytratila. Viete, niektorí ľudia sa snažia zachrániť svoj manželský vzťah cez manželské poradne, ale proste keď tá láska tam nie je, tak už to ako keby pre tie osoby nemá zmysel. Ale napríklad, keď už majú spolu deti, títo dvaja ľudia a chcú to obidvaja riešiť, tak si myslím, že toto je jedna z najefektívnejších diét, ako znova vrátiť lásku do vzťahu. Keď sú s tým obaja v súhlase, tak si myslím, že je to veľmi rýchle a veľmi efektívne riešenie na to navrátiť lásku do vzťahu. Potom tu máme zaujímavú dietu vypadávanie vlasov. Vlastne táto dieta na vypadávanie vlasov sa dá použiť či už pre mužov alebo pre ženy. Ale tie rastliny sú tam trošku iné, či už je to pre mužské alebo ženské pohlavie, ale v podstate to funguje takisto, že si človek ráno večer dá na hlavu tieto rastliny, ako keby si ich masíruje do hlavy a potom tieto vlasy dokáže sa ako keby začnú vracať. Táto dieta je veľmi jednoduchá, niekedy tam netreba proste ani nejaké extra silné reštrikcie, ale proste sú tam tie základné reštrikcie ako keby bravčové. To už väčšinou záleží na vašom zdravotnom stave. Však keď máte nejakú chorobu, vďaka ktorej vám tie vlasy vypadávajú, tak je najlepšie najskôr riešiť tento príčinu tejto choroby a skontaktovať sa s liečiteľom a riešiť to takto individuálnejšie. Potom je tu ďalšia taká zaujímavá dieta a to je zväčšenie mužského pohlavia. Existuje viacero typov takýchto diét. Je to veľmi ťažké na nájdenie, pretože tuto tí indiáni si to veľmi strážia, ale už som o tom počul. Je niekoľko typov týchto diét, kedy, povedzme, jedna z tých najrýchlejších, čím tá dieta je rýchlejšia, tak tým viacej bolí. Je tu istý typ hmyzu, ktorý keď nájdete a necháte si ako keby ho štipnúť do vašeho mužského pohlavia, tak to neskutočne bolí. A ten pohlavný úd sa vám zväčší po jednom dni, 2 dni, 3 dni, to už záleží potom, akú veľkosť vy chcete. Taktiež sú určité rastliny, ktoré sa na to dajú použiť. Tam tá dieta zase trvá dlhšie, ale ako som povedal, je to veľmi ťažké nájsť, pretože musíte poznať správnych ľudí, ale táto dieta v podstate existuje. A musíte nájsť hlavne aj tie rastliny. To je jedna z tých najväčších problematík, pretože musíte nájsť najskôr človeka, ktorý tú dietu podstúpil, ktorý vie ako na to, ktorý vie ako tú dietu otvoriť a potom tie rastliny tiež nie je zrovna najjednoduchšie, pretože ako vieme, že prales ustupuje, tak stále, keď chcete nájsť nejaké tieto rastliny, tak stále musíte ísť ako keby hlbšie a hlbšie do pralesa. Taká istá dieta funguje taktiež na zúženie ženského pohlavia. Nie je to tak úplná istá dieta, sú tam isté iné rastliny, ktoré sa na to používajú, ale je to v podstate ten istý princíp. Ďalšia dieta je ako keby najpoužívanejšia, na čo sa toto amazonské liečiteľstvo používa, je liečenie traum. Oni tie traumy, tam to záleží, či tá trauma je veľmi hlboká, či je z detstva, či je ako keby čerstvá. No a tam väčšinou od toho mesiaca až 2 to trvá. Rastliny to záleží, ale väčšinou vlastne to vám liečiteľ povie. No a dalo by sa povedať, že amazonské liečiteľstvo je asi najefektívnejší typ liečenia na vyliečenie traum.
pretože napríklad aj keď sa chce niekto stať amazonským liečiteľom, tak jedna zo základných vecí je, že musí preliečiť svoje traumy. Tam tie diety sú dlhšie kvôli tomu, že tam už to vyžaduje proste tú aktívnu prácu vašej mysli tiež, ako keby vy tie traumy musíte znova konfrontovať, ale na to vlastne tam aj ten liečiteľ je, že vám s tým pomôže. Keď ten človek sa za liečiteľa učí, tak väčšinou ten liečiteľ tam je iba ako podpora a ten človek, ktorý sa za toho liečiteľa učí, tie traumy musí prekonať sám, pretože inak z neho liečiteľ nebude, pokiaľ nedokáže prekonať vlastné problémy, vlastné traumy. Taktiež sú tu diety na liečbu tzv. Susta. Susto znamená uľaknutie. No a my toto v Strednej Európe skoro vôbec nemáme. Je to ako keby tiež malá trauma, povedzme, že vy sa niečoho zžijete a niečoho sa neskutočne nalakáte, tak vám sa ako keby táto energia tohto zlaknutia usadí v solar plexe alebo v tom nadbrúšku a tam ako keby, keď tú energiu neodstránite, tak vám môže vytvoriť stvrdnuté miesta. A toto sa vlastne lieči istými masážami, kedy ten človek, ktorý je na toto trénovaný, vám to rozmasíruje, vloží do vás tieto liečebné ikara, no a vy potom sa cítite lepšie, pretože pokiaľ tú traumu v sebe máte, takúto to uľaknutie, tak nedokážete žiť naplno. V niektorých prípadoch, keď to uľaknutie je od detstva a je ako veľmi silné, tak v niektorých prípadoch títo ľudia, ktorí to uľaknutie majú neliečené, tak môžu skončiť s veľkými závislostiami, ako keby sa cítia, že tu nepatria na túto zem. Oni tomu hovoria, že to je ako keby stratenie duše, pretože počas toho uľaknutia vám ako keby sa odlomí kúsok vašej bytosti a zostane tam na tom mieste. No a pomocou tejto masáže ten liečiteľ buď počas tej masáže alebo na ceremonii sa napojí na to uľaknutie, zistí, kde sa to stalo a do vás vráti tú časť, ktorú ste stratili a vy sa potom zrazu z ničoho necítite, ako keby, že ste to viacej vy. Ďalšia veľmi zaujímavá dieta je liečba homosexuality alebo napravenie homosexuality. S týmto asi veľa ľudí, čo toto video počúvajú, nebudú súhlasiť. Ja som to osobne nevidel, že sa ľudia vyliečili z homosexuality, ale táto dieta tu je to potvrdené. Pýtal som sa niekoľko liečiteľov individuálne, ktorí sa navzájom nepoznajú a všetci mi povedali, že to existuje, pretože napríklad keď je adept liečiteľstva a učí sa nejakú dietu, ktorá má v sebe veľa energie varmy a túto dietu poruší, alebo vlastne poruší tie pravidlá, ktoré tam sú, tak sa homosexuálom môže stať. Lebo ako keby naruší tie energie tej diety, ktoré do neho tečú. No a vlastne tieto diety vznikli hlavne kvôli tomuto, že keď tí ľudia tú dietu pokazili, tak ich musel niekto aj napraviť však. Táto dieta je dlhá 1 mesiac a toto využívajú hlavne Peruánci, keď si všimnú, že ich deti sa nesprávajú tak, ako by sa správať mali, tak väčšinou ich potom prinútia ísť za liečiteľom, aby túto dietu podstúpili. Potom sú tu formy liečenia ako keby napravovania kosti, kedy sú tu isté rastliny a isté masáže a ľudia trénovaní v tých masážach rastlinnými dietami, kedy vám dokážu pomocou týchto masáží napraviť dislokované kosti. Táto dislokácia kosti to nie je, že vám napríklad že vypadne rameno z klbu, ale napríklad, že niektoré kosti vám ako keby vypadnú z toho miesta, kde majú byť a vy ich, pokiaľ ich nenapravíte naspäť, tak môžete na tele cítiť, že máte ako keby také stvrdnuté gule ako keby na tých kostiach alebo nejaké výrastky. Táto dieta záleží od toho, ako dlho máte tie kosti vybočené. Tie kosti, ktoré sú veľmi dlhodobo vybočené, tak tie sú asi najťažšie.
lebo tam potom ten organizmus ako keby zrastie tie šlachy a to tkanivo zrastie tak, aby tie dislokované kosti podporovalo, tak tam to môže trvať aj 3 až 6 mesiacov. No a myslím, že aj keď napríklad prídete iba na mesiac a túto dietu podstúpite, tak vám to pomôže o mnoho viac, ako keby ste s tým nič nerobili, pretože tieto stavy nie sú zrovna najpríjemnejšie, povedzme to tak, a žiť s týmito stavami nie je zrovna najpríjemnejšie. Potom ďalšia vec, na ktorú je amazonské liečiteľstvo veľmi efektívne, je liečba závislostí. Povedzme, že je liečba veľmi tvrdých závislostí, ako je závislosť na heroíne, kokaine, pervitíne, kedy sa používajú rastliny, taktiež na alkohol, kedy sa používajú rastliny ako vomitíva. Vomitívo znamená, že vy tú rastlinu vypijete, počkáte nejakých 20-30 minút a potom začnete piť veľmi veľa vody na to, aby ste sa poriadne vyvracali a vyčistili si vlastný žalúdok. No a toto robíte 2-3 do týždňa, až dokedy necítite, že pokiaľ si na tú svoju drogu spomeniete alebo na čokoľvek, čo vo vás vyvolávalo závislosť, až kým necítite proste veľký odpor voči tomu. Úspešnosť je tam o mnoho vyššia, ako keby ste sa liečili niekde v nejakej odvykačke či nejakej odvykačke konvenčnej medicíny. Pretože tieto odvykačky normálne, tak tam je úspešnosť asi tak 5%. Ale pri týchto dietách, tak tam je úspešnosť až 40%. To záleží tiež, či máte dobrého liečiteľa, pretože tam je problém, že drvivá väčšina týchto liečiteľov, alebo čo sa za liečiteľov vydávajú, tak nie sú dostatočne silné, alebo aspoň s ktorými človek, ktorý nepozná túto kultúru, príde do kontaktu. Ale ja mám veľmi veľké šťastie, že poznám veľmi silného liečiteľa. Trvalo mi to síce 4 roky, kým som ho našiel, ale našiel som ho. Čiže tak tam u tých silných liečiteľov by som povedal, že tá úspešnosť je o mnoho vyššia, hlavne keď ten pacient je naozaj rozhodnutý, že to chce prekonať. Dĺžka tejto diety, tak to záleží. To hlavne na tom, že ako dlho ste boli závislí, pretože čím viac človek je takto závislý, tak tým viacej jeho mozog je uspôsobený na tú drogu alebo na tú vec, ktorú je závislosti a na to preprogramovanie. To preprogramovanie vlastne niečo trvá nejaký ten čas. Dalo by sa povedať, že toto je asi taký malý úvod do týchto diét, ktorými som sa stretol. A tých typov diét o mnoho viacej, než som ja tu spomenul, pretože prales je veľmi veľké miesto, tam tých rastlín je neskutočne veľa a ja si myslím, že ani títo šamani, ktorí teraz, alebo títo liečitelia, ktorí teraz existujú, ešte ako keby neprišli na všetky rastliny a na všetky tieto typy liečiteľských síl, ktorými disponujú. Čiže ono to záleží. Keď máte akýkoľvek problém, akýkoľvek špecifický problém, tak je najlepšie sem prísť alebo sa spojiť online s liečiteľom, on vás zoskenuje a vlastne povie vám asi ako dlho tá dieta bude trvať, aby ste si vy dokázali vlastne ten život uspôsobiť na to, aby ste mohli sem prísť a vyliečiť sa a dať si život do poriadku. Ale ako som už povedal, najlepšou dietou začať je vlastne toto florecimiento de trabajo, ktoré som spomenul, pretože to vám dá veľkú ekonomickú stabilitu, ktorú vy budete potrebovať, pretože tiež letenky do Peru nie sú lacné však. Takže dúfam, že som vám trošku pootvoril túto problematiku a týchto typy liečenia. A keď máte nejaké otázky, tak ich prosím nechajte tuto v komentoch alebo ma môžete napriamo kontaktovať. Alebo keby ste chceli vlastne konzultáciu s liečiteľom, nie je problém. Stačí mi napísať, či už na e-mail, na WhatsApp, akokoľvek ma môžete kontaktovať, ja sa vám ozvem. Vám ďakujem veľmi pekne a vidíme sa na budúce.